Prítomnosť zdrojového bodu veľmi uľavuje, pomáha a učí ma, moje emócie dostávajú voľný priebeh, aby som nebol pod vplyvom tých všetkých emócií a okolností tu. V každej prítomnosti je to ovplyvňované minulosťou. A ako sa oslobodiť od tých všetkých vplyvov, ktoré z nás spravili, kto sme, kde sme a tak ďalej, voľniť minulosť. A nielen v mozgu, ale v celom našom tele. Reagujeme v prítomnosti na základe nejakých skúseností, presvedčení, že niečo nejak funguje. Prítomnosť je pohýbaná minulosťou. Uvoľniť zo seba všetky vplyvy, ktoré v sebe označujeme, že sú negatívne v minulosti. Traumy, bloky, napätie, uzatvorené v tele. Uvoľňujeme a zbavujeme sa toho, čo nám už neslúži. Napätie, strach, úzkosť toho, aká bude budúcnosť, obavy, čo sa stane. Keď sa dáme do prítomnosti, tak neriešime to, čo bolo v minulosti a to, čo bude v budúcnosti, ale sme tu a teraz a riešime prítomný okamih.